že Matej Todt je olympionik a aj olympijský víťaz, snáď na Slovensku vie už každý. Ale to, že jeho meno nesie Športová akadémia, to sa dozviete napríklad aj z tejto reportáže. Autoakadémia Mateja Totta u nás začala fungovať od februára tohto roku, kedy sme založili prvú tréningovú skupinu malých žiakov prvého stupňa. No a tento rok sme mali šťastie, že v rámci špeciálneho projektu zameraný na znevýhodnené deti sa u nás na škole otvorila druhá tréningová skupina. No a dnes budete mať možnosť vidieť, aké deti sú v skupine zapojené a že sú to šikovní športovci, tak to nás najviac teší, tak sa spolu na to pôjdeme pozrieť. Akadémia je všeobecná športová príprava pre deti, hlavne teda základných škôl prvého stupňa. Je to všeobecná športová príprava, to znamená, neorientujeme sa primárne na žiadny šport, ale robíme ako keby základ pre deti, aby si potom už v tom staršom veku, kedy si myslíme, že už je vhodné sa začať špecializovať, to znamená druhý stupeň základných škôl, mohli vyberať a aj sami vedeli, čo ich viac baví, čo ich viac naplňa a snažíme sa im vytvoriť taký čo najlepší odrazový mostík už do tých športov, ktoré si potom vyberú. Takže to je ten prvý základný pilier náš. Samozrejme, pre nás je veľmi dôležité aj motivovať samotne deti, aby začali športovať, aby sme ich prilákali k športu, aby pochopili, že ten šport je zábava, pozitívna energia a že to budú robiť potom aj do ďalšieho obdobia v živote a to im prispieje k takému zdravému vývinu. Aká je tam tá spojitosť medzi mestom Trenčianske Teplice a touto základnou školou a teda akadémiou? Tak táto základná škola sa zapojila do našej akadémie cez mesto, cez mestský úrad, ktorý vlastne podporil a vlastne deti, ktoré tu budú športovať v rámci tréningu športovej akadémie, majú akadémiu zadarmo. Bolo to úžasné sem vojsť v takej skvelej atmosfére, ďakujem vám za to. Tiež som bol takýto prvostupňa, keď som mal tak 8-9 rokov, vedel som, že šport je zaujímavý, že ma baví, že sa mu chcem venovať. No a v tom veku, už keď som prechádzal na druhý stupeň základnej školy, som si povedal, že už to nechcem, aby to bolo len také hrajkanie sa alebo hranie sa s kamarátmi vonku, z futbal, hokejbal, bicyklovanie, behanie, ale že už by som chcel robiť niečo také s trénerom, chodiť na preteky. No a keďže som chodil na základnú školu, kde bolo od 5. ročníka atletická trieda, tak som si povedal, že vyskúšam teda atletiku a takto som sa dostal až k chôdzi, ako bolo presne spomenuté, že v 7. ročníku som ju vyskúšal. Nebol som žiadny veľký talent, ja som bol ešte trošku taký zavalitejší, na chodca vôbec by to nikto nepovedal. Takisto môj kamarát, ktorý bol tedy najlepší na Slovensku, mi dával 2 minúty na 2 kilometre, to znamená celé jedno kolečko 400 metrové, takto nové. Takže nikto by vtedy nepovedal, že zo mňa bude nejaký olympijský víťaz alebo niečo podobné. Ale čo bolo veľmi dôležité, mal som v sebe chuť, bavilo ma to, pracovitosť, nejaká tá cieľavedomosť a hlavne zodpovednosť za to, že keď mi tréner povedal, že treba urobiť toto, toto, treba odstrečikovať, treba ísť na plávare, treba toľko kilometrov odísť, tak ja som to plnil. Takže to bola asi tá devíza, ktorá mi pomohla v tých začiatkoch, že už o pár týždňov, pár mesiacov som sa dotiahol na toho svojho kamaráta a za ďalší rok už som bol majster Slovenska v žiakoch. Takže nikde nie je napísané, že medzi vami tu nie je nejaký budúci olympijský víťaz. Každopádne ja budem rád, keď každý z vás si nájde niečo toho, čo ho naplňa a baví, lebo to je základ. Bez toho asi ťažko môžete dosiahnuť niečo, keď necítite, že toto je to, čo chcem robiť. Takže aby ste si to našli a potom si išli za tým svojím cieľom krok za krokom. Samozrejme, dávať si cieľ po vašom veku, že chce byť olympijský víťaz, síce pekné, ale predtým je ešte veľmi veľa križovatiek, veľa takých menších úspechov, takže ja vždy hovorím, že radšej sa zamerať na tie menšie úspechy a ciele a postupne prichádzať k tým najvyšším. No a mne sa to nakoniec podarilo, ale tiež od tých 13 rokov, keď som začal s chôdzou, až po zisk tej zlatej olympijskej medaily, ktorú tu mám, tak ubehlo 20 rokov. Jasne. Takže táto zlatá olympijská medaila sa nezrodila za týždeň, ani za mesiac, ani za rok, ale 20 rokov to trvalo, 13 do 33. Za tých 20 rokov som nachodil takmer 100 000 km, zničil nejakých 200 párov tenisiek, bolo veľa mimo domova, ale to všetko som robil s radosťou. Naozaj aj tie náročné tréningy, stovky, tisíce kilometrov som bral ako niečo, čo ma naplňa a baví a robil som to s radosťou a vďaka tomu sa mi podarilo prekonať všetky tie prekážky, ktoré to prinieslo, lebo počas tej kariéry to nie sú len úspechy a medaily, ale prichádzali určite aj sklamania, nevydarené preteky, ale vďaka tomu, že to bolo niečo, čo ma naplňalo, tak som to bez problémov zvládol. No a vlastne po zisku tejto medaily sme nechceli, aby to zostalo len, aj keď je krásna a priniesla veľa radosti, všetci sme sa
tešili, keď som vyhral. Tak nechceli sme, aby to zostalo len pri tej sláve a radosti, ale aby to prinieslo niečo také vznešenejšie a niečo možno, čo tu bude dlho trvať, dlhodobo, nielen na rok, na dva, ale možno na 10, na 20, a čo priniesie zmysel nielen mne, ale hlavne celej spoločnosti, celému Slovensku. A preto sme sa rozhodli, že založíme športovú akadémiu Matia Tota, kde sa budeme snažiť prilákať deti k športu, lebo sme vedeli, že ten šport je dobrý, je vhodný, ale nie všetky deti chcú športovať, nie všetky deti to vnímajú, že to je potrebné a majú iné lákadlá, radšej budem pri tablete, pri počítači, ako budem cvičiť niekde v telocvični. Takže sme sa rozhodli, že založíme športovú akadému a prilákame tým deti na telocvični, na dráhy, na ihriska a ukážeme im, ako správne cvičiť a ako sa aj tým cvičením vieme zabaviť, že to nie je len nejaká krv a pot, ale že to je aj zábava, dobrá energia, že budete s úsmevom odchádzať z tréningov. A ja pevne verím, že aj tento prvý rad, ktorý už reprezentuje našu akadémiu v Zvičkách a ktorý chodí na tréningy, to môže potvrdiť, že ten šport naozaj je aj o zábave, je to o dobrých emóciách. A samozrejme, nie každý môže byť olympijský víťaz, nie každý môže byť vrcholový športovec reprezentant, ale každý sa môže hýbať a každý to môže prispieť k tomu takému zdravému rozvoju. A aj mne ten šport pomohol nielen k tomu, aby som bol zdravý, ale aby som sa vyvíjal ako osobnosť. Lebo už som spomínal, že musíte byť pracovný, musíte byť cieľavedomý, musíte vedieť prekonávať prekážky. A to sú všetko vlastnosti, ktoré potrebujete aj v živote. Či je to šport, či je to kultúra, alebo to je medicína, vzdelávanie. Proste v každej oblasti potrebujete na sebe pracovať, potrebujete niečo preto spraviť, aby ste boli niečo dobrý a úspešný. Je pre mňa cťou, že sme aj v našej škole využili možnosť zapojiť sa ku športovej akadémii Mateja Tota, pretože jednak je tu význam športu ako takého pre deti, aby nesedeli toľko iba pri displejoch, preto sme aj túto možnosť využili. A jednak Matej Tot je pre mňa veľká osobnosť. Nie len ako športovec, ale aj ako človek. Pretože kto trošku pozná jeho príbeh, kto vie aj o tej afére, ktorú mal, ktorú zažil, keď ho obvinili. Ja sama viem, čo je to bojovať za niečo, čo vieme, že sme nespravili, a preto si ho veľmi vážim aj po tejto ľudskej stránke. Myslím, že pre decka naše teplické, ktoré sú na základnej škole, to je určitý typ motivácie, inšpirácie. Je to človek, je to olympionik, je to víťaz olympiády a takéhoto človeka tu nemáme každý deň, takže jednoducho si myslím, že keď mali tú možnosť ho stretnúť a vypočuť, tak tie jeho slova sú naozaj inšpirujúce a celkovo ten jeho príbeh. Takže dúfam, že to bude viesť k tomu, že naše deti budú mať väčší záujem k športovaniu ako takému.